K jedálenskému stolu patrí parádny luster. A ten stôl nasvietíme vlastne lustrom a ten luster vznikne z tohto. Áno. Ja neverím. Chceli sme docieliť to, že aby to pôsobilo ako staré drevo. Áno. Čiže vlastne vyšuchané. Myslím, že celkom už bude celkom fajn. Tam ešte túto čelo ešte budem musieť spraviť, ale vlastne do tejto hĺbky. Toto vlastne bude tá spodná strana pohľadová. No dobre, čiže toto máme výsledok, ktorý vznikne z tohto. Ty nám to teraz, Maťo, ukážeš? Tak, hej. Okuliare si si zobrali iba pre seba, hej? Áno, pochopiteľne. Použijeme takýto materiál, takéto náradie a vlastne oceľový kotúč kefu. Svietiť vlastne no, celé. To, čo si vymyslel, že proste vysiaci hranula, z neho pôjdu červené šnúry a na nich bude, sme sa dohodli, že 5 svietiacich vlastne nejakých objektov, tak vlastne použijeme bežné kuchynské sklo, ktoré sa používa, nejaké jasné misky, sklenené zvony a podobne. Čiže vlastne toto nám bude fungovať ako také šírmy. Akurát, že vlastne jeden forík treba spraviť a to znamená, že treba tam tú elektrínu vlastne a tie obimky nejako dostať do toho. No. Čiže... Hej, a to je úplne jednoduchá záležitosť za každý si to normálne okolosti proste ochotný sklenár, ale my máme na tomto špecialistu, to kolega Feričko, tam rád zademonštruje, je vlastne ďalšiu skúsenosť. Ahoj. A prečo sa to tam máča v tej vode? Aby sa to chladilo, lebo ten varták by sa prehrial a prípadne aj sklo by skôr prasklo. A myslíš, že si to ľudia budú vedieť takto navrtať sami doma? Dá sa. Tieto vartáky sú bežne dostať, takéto jednoduché dierky sa dajú navrtať. To je na keramiku, na sklo? Na keramiku alebo na sklo. Bazénik je tvoj. A najprv si to urobil menším vrtákom? Menšiu dieročku a teraz dáme. Tam samozrejme treba tým, že vlastne pri tých fúkaných tlách a rôznych všakých nalievaných človek nikdy nevie, čo sú zač. To znamená, že treba počítať zhruba nejakým 50% odpadom pre istotu. Áno, ono môže byť celé vychladené. To naozaj tak 50-50, tam môže každá drobnosť hrať rolu. Čiže netlač, prosím ťa, na to. Netlačiť. A hlavne chladiť treba. A máme, nech sa páči. Ďalšie. No vynikajúce. Tak už stačí to len vlastne zapojiť a vlastne hotovo. Zabereš takto. Áno, každý, áno. Každý ťukes na ten zvon vlastne. A tým, že vlastne si myslel, že budú vlastne vysieť rôzne asymetricky. A celé to omotáme okolo omotáme tohto, vlastne okolo toho hranola. Polena, samotný ten hranol bude vysieť na čiernych reťaziach. Na reťaziach. Na štyroch. Super. Ďakujem pekne. A to sa stalo. Ručná práca bola nejaká? Počkaj, Martin odvedol v tomto projekte 3 úžasné veci. Ukážem ti, ako vidíš, my sme kombinovali vlastne takú surovosť s eleganciou a toto je prvá vec, je takáto dekoratívna. To je vyrábané toto? No jasné, Maťo dal, hej. V tom istom duchu je tá lampa, ten luster, hej. Pozri sa, aké brvno sme našli. Toto je skvelé. Aj s tým trámom hore. Keď sme hľadali ten trám, tak sme našli takúto okenicu a urobili sme z nej takúto poličku. To sú také vychytávky dobré. Ja dúfam, že z toho odpadne Maťa.